Popradskí futbalisti si už pred posledným kolom tohto ročníka druhej ligy zabezpečili účasť v baráži o najvyššiu súťaž, no s tým sa nechceli uspokojiť. Na dosah bol historický úspech v podobe priamého postupu. V sobotu potrebovali doma zdolať Petržalku a čakať na zakopnutie najväčšieho konkurenta a dovtedajšieho lídra súťaže z Pohronia, ktorý hral súčasne v Šamoríne. Pred zápasom s Petržalkou mali popradskí Orlí všetko spočítané, alternatív na priamy postup bolo niekoľko, sústrediť sa však chceli v prvom rade na víťazstvo. A možno to im zväzovalo ruky a nohy, i keď úvod zápasu patril im po šanciach exekúciu v 3. minúte a Denisa Janča takisto zblízka o 5 minút neskôr. Hostia sa dopredu nehrnuli, no prišiel jeden z mála rýchlych výpadov v 23. minúte a takmer 2500 divákov na tribúne stíchlo po nekompromisnom zakončení Denisa Horníka. V druhom polčase tempo hry opadlo, jedine domáci Enzo Mauro Arevalo Acosta mohol ešte s výsledkom niečo urobiť. Ale tak v 57. ako aj v 63. minúte na dvakrát nepretlačil loptu do siete. Nie len v hľadisku, ale aj na lavičke Popradu sa už šuškal pre nás nepriaznivý vývoj zo Šamorína, kde si išlo Pohronie jasne za priamým postupom a tak oslavy sa u nás v sobotu nekonali. Po prehre 0-1 putujú Orly do baráže o Fortuna Ligu. Čo sa týka zápasu, myslím, že rozhodujúci bol prvý 10 minút. Pokiaľ by tam domáci z tých troch golovek dali gól, tak ten zápas by určite ináč vyzeral a veľmi ťažko by sme sa stešili dneska z troch bodov. Takže 10 minút bola pre mňa veľmi dôležitých. Jedno finále sme nezvládli a nemali sme to vo svojich rukách. Na druhej strane ja musím svoje mužstvo pochváliť za tú celú sezónu, čo predviedlo, čo je dôležité, dať im hlavy hore a pripraviť sa na baráž, ktorá tu v Poprade ešte v tejto histórii popradského futbalu nikdy nebola. Hrajú sa ešte dva zápasy, na ktoré sa my potrebujeme pripraviť a dobre zregenerovať a podať lepší výkon, ako to bolo v dnešnom zápase. Popračania chceli postúpiť priamo a dopriať ikone slovenského futbalu Stanovi Šestákovi posledné minúty v kariére, ale aj sám strelecký líder tímu ešte na dva zápasy ligové kopačky použije. Už sme mali byť na dovolenke, ale tak ešte jeden týždeň tu budem musieť byť, zabojovať a uvidíme, no, čo bude ďalej. Práve, že sme ešte chceli, aby ešte vyskúšal tú ligu, no. Tak budeme mať k tomu ešte dva zápasy, aby sme mu to dopriali. V baráži o Fortuna Ligu sa stretnú Popračania s atraktívnym AS Trenčín a prvý zápas je na programe hneď v útorok 28. mája o 17. v Popradskom NTC. Odveta bude v sobotu 1. júna v Žiline, kde hráva domáce zápasy Trenčín.